Rada spievam aj ľudové piesne, ma bavia. Patrí to medzi moje také záľuby, čo sa týka aj hry na akordeón. A celkovo je to také moje hobby. Páči sa ti? Áno, až príliš. Takže je možné, že ťa uvidíme v nejakom folklórnom súbore? Môže byť. Absolvovali najprv školské, potom obvodné kola, až sa prespievali na to okresné, ktoré sa konalo v koncertnej sieni Reduty. Dohromady 27 spevákov a speváčok predviedlo svoj rozsah prostredníctvom ľudových piesní. Súťažia v troch kategóriách a každý spevák spieva jednu pomalú a jednu rýchlu pieseň, jednu s doprovodom a jednu bez doprovodu. Aké bolo tvoje vystúpenie? Bola tréma, zvládla si? Bola tréma kúsok, ale zvládla som to. Ako sa ti spieva? Dobre. Spievalo sa mi dobre, ale samozrejme, že tam bola tá tréma. Bol to taký pocit, taký zaujímavý a možno taký aj prekvapivý, lebo chlapci starší už ani sa im do toho nechce. Takže možno aj taká hrdosť, že môžem ešte spievať. Takže tak, užíval som si to. Užila som si to veľmi, pretože bolo to tu magické a takisto každý rok je to tu v tejto Redute, je to také krásne, takže veľmi pekne sa tu spieva. Súťažiace spevácké talenty si piesne vyberali zo spevníka pre rok 2023, kde sú zahrnuté regióny Spiš, Šariš, Zemplín, Gemer, Detva, Podpoľanie, Liptov či Záhorie. V ponuke spevníka boli i piesne z oblasti Trenčína a zastúpenie mali i Rusíni. S čím si sa predstavila? Vysoko kačičke a priarečku. S pesničkou Ejna Tárky a Išlo dzivčiatko. Pieseň, ktorou som si sám vyvolil, bola Horela sosna palala. Je to taká pomalá pesnička, ťahava. A potom zo spevníka som si vybral pesničku A japanský volovar, taká svižnejšia. Výkon malých spevákov hodnotili odborníci, pre ktorých je folklór srdcová záležitosť. Medzi nimi sa ako hlavná porotkynia ocitla Barbora Fecková, ktorá ako huslistka účinkovala vo folklórnom súbore Levočan. Vyše 15 rokov spievala vo folklórnom súbore Železiar a momentálne pôsobí v muzike Milana Rendoša. Pri intonácii hodnotíme prejav dieťaťa, výber piesne, rytmus a celkový taký pocit z vystúpenia. Slávik Slovenska patrí k súťažiam, prostredníctvom ktorej prichádzajú deti do kontaktu s nádherným dedičstvom, čo bolo vytvorené ľuďmi pre ľudí. Pre mňa je to také dedičstvo, ktoré myslím, že si zaslúži to, aby sa to podávalo ďalej. Je to zábava, je to psychohygiena, je to taká radosť naozaj. Teší ma to, že sú ďalší nasledovníci a že deti sa tomu venujú a vidia v tom tú krásu, ktorá tam naozaj je. Každý ročník folklórnej prehliadky obohacujú nové tváre. Nájdu sa tu však aj také talenty, ktoré doslova na nej vyrástli. Jednou z nich je speváčka Nina Maniaková. Vlastne z prvého ročníka som sem hneď prišla a je to taká nostalgia tu vždy. Posúvala ťa táto súťaž ďalej a ďalej až do tohto tvojho veku? Áno, posúvala. Tak, vždy, každý rok je to tu iné a iné a konkurencia je stále iná a je. Čiže áno, veľa mi to dala a veľa možností sa mi otvorilo, takže áno. Slávik Slovenska má dlhoročnú a bohatú históriu. Od začiatku súťaže je jej súčasťou operný spevák Peter Dvorský ako garant. Aj preto táto prehliadka nie je len tak obyčajnou, no jej vážnosť v prvom rade vytvára priestor, kde sa dá hlasom dotknúť obrovského národného bohatstva. Myslím si, že ono to nie je úplne také podstatné, aby tie deti vyhrávali. My sa tešíme z toho, že majú radosť zo spevu a že rozvíjajú našu ľudovú kultúru. Záver súťaže patril vyhodnoteniu. Víťazi vo svojich kategóriách sa predvedú na krajskom kole 8. júna v Košiciach. Okresné kolo však ukázalo, že najlepšími sú všetci, keďže im učaroval folklór. Spoločne si zaspievame pieseň, ktorá sa vlastne dostala do spevníka Slávika Slovenska, ktorú ma naučila moja babka. A teda na konci si to spolu s deťmi zaspievame všetci. Takže je to také vaše rodinné dedičstvo? Áno, áno. Moja babka ma to naučila, tú pieseň. My sme si tak v rodine spievali a ja som zrazu tú pieseň zaspievala Milanovi Rendošovi a on povedal, že však to je dobrá pieseň. A takto sa to nejako dostalo medzi ľudí, čo mňa naozaj veľmi teší, úprimne.